Že si poviete ráno alebo ukážete prstom na mape a zrazu poviete, že sem chceme ísť. A do 2 do 3 hodín si tam, hodíte kotvu, keď máte šťastie, nikto iný tam není. Je azurová voda, okúpete sa, žijete si morský život. A tú úplne inú atmosféru, keď si zase za ďalšie 2 hodiny poviete, že ideme ďalej. A to sa opakuje celý týždeň. Každá zápika je ojedinelá. Je tam nejaká reštaurácia, taktiež si poviete, že dobre, mám rád nočný život, tak budem prstom na mape ukazovať inak. Čiže výhodou tej lode je primárne to, že nikde nie som na jednom mieste, stále sa presúvam a vidím nádherné miesta. O čom je rekreačný jachting hlavne? Povie nám Ríško. Hlavne je to o zábave, slnku, kúpaní. Čítaš nejaké knihy pre turistov alebo tak? Tak čo mám povedať, že to je o Jamesne, o Heinekene a o Malborkách a Lightkách? Tak, asi si povedal práve pravdu. A je to o tom, či drží kotva, lebo keď nedrží, tak to potom nie je sranda. Tak, tak. It's so good.